Poď si so mnou urobiť krátky test. Ja ti budem dávať otázky a ty si v duchu na ne odpovedaj. Prvá otázka. Uprednostňuješ iných? Druhá otázka. Hľadáš pomoc, oporu a záchranu vonku? Tretia otázka. Čakáš, kým sa veci okolo teba zmenia? Štvrtá otázka. Ovplyvňuje ťa správanie iných ľudí? Piatá otázka. Máš pocit, že názor iných je dôležitejší ako tvoj? Šiestá otázka. Máš potrebu zapáčiť sa? Siedma otázka. Ťažko alebo vôbec hovoríš nie? A 8. otázka, porovnávaš sa často? Porovnávaš sa? Ak si aspoň na jednu z týchto otázok odpovedala alebo odpovedal áno, tak si v energii obete, pretože všetky tieto témy súvisia s energiou obete, s tým, že nežijeme svoj slobodný život podľa svojho potenciálu, ale podľa druhých. Máme očakávania, že si druhí všimnú, že sme sa pre nich obetovali, potrebujeme sa zapáčiť, ťažko vyjadrujeme svoj názor, máme pocit, že náš názor nie je dôležitý a jednoducho potrebujeme od okolia neustálu podporu a nasmerovanie k tomu, čo máme robiť. Ak cítiš, že sa chceš z tejto energie dostať, že už ti to nevyhovuje, že už máš toho plné zuby, asi z toho unavená alebo unavený, napíš mi do komentára áno a ja ti pošlem link s informáciami o programe Liečenie energie obete, ktorý začína už tento pondelok 14. júla, ktorý ti pomôže sa z tejto energie dostať. Uvidíš svoju obeť, vyliečiš ju a prejdeš plynule do energie vlastného tvorenia, vlastného tvorcu, vlastného života.